Pán manažér, čo znamená schválenie dotácie pre Skalický klub? Schválenie dotácie pre Skalický klub znamená, že splníme podmienky, ktoré sú stanovené k získaniu licencie a môžeme sa začať pripravovať na novú sezónu. Čiže s naplnením tímového rozpočtu sa dá povedať, že nadobúdate extraligovú licenciu. Áno? Áno. Nadobúdame extraligovú licenciu v momente, keď nebudeme evidovať žiadne záväzky voči hráčom a táto situácia by mala nastať v okamžiku, keď budú všetky finančné prevody zrealizované. Čo bude vašou prioritou v nasledujúcich dňoch? Bod číslo 1 tréner a následne s ním tvorba hráčskeho kádra. A popri tom, nielen teraz, ale aj počas celej sezóny, zabezpečovanie financií, oslovovanie partnerov a vyvinutie maximálneho úsilia o zabezpečenia rozpočtu, ktorý je v tej výške, ktorú sme už vopred avizovali. Čo sa týka realizačného tímu a hráčskeho kádra, už prebehli nejaké rokovania a máte vytipovaných? Áno, tie rokovania prebehli vytipované, v zásade sme krátko pred dohodou. V tejto chvíli, ak tu teraz stojíme, môžem povedať toľko, že ústne sme dohodnutí s trénerom, máme vydiskutované podmienky, našli sme vzájomnú dohodu a zajtra po obedných hodinách by malo prísť podpisu zmluvy. A v rámci toho hráčskeho kádra bude mať nový hlavný tréner mužstva voľnú ruku vo výbere hráčov, alebo je tam nejaká predstava zo strany vedenia o niektorých jednotlivcoch, o ich zakomponovaní? Môžeme hovoriť teda aj o hráčoch z minulej sezóny? Určite je a je kľúčové pre nás, ako pre hokejový klub, mať stanovenú nejakú filozofiu, s ktorou ten hokej chceme robiť. A tá filozofia tu vždy bola a vždy je a je postavená na tom, aby naši mladí chlapci, ktorí prichádzajú do seniorského hokeja, naši odchovanci dostali priestor, dostali príležitosť presadiť sa v seniorskom hokeji, aby sme im vytvorili podmienky k tomu, aby sa pokúsili dostať medzi tú hokejovú elitu. Čiže debatujeme a budeme debatovať so všetkými hráčmi, ktorí nám túto vekovú kategóriu po minulej sezóne ukončili. Budeme sa baviť o spolupráci, budeme s nimi viesť debaty a budeme radi, ak sa do toho zapoja. Čiže zo strany hokejového klubu voči trénerovi bude toto v podstate naša požiadavka, aby sa s týmto stotožil. On s tým v zásade nemá problém na základe tých debat, preto hovorím, že už v zásade sme viac menej dohodnutí ústne a toto rešpektovať sa s tým stotožňuje, sám to vníma ako veľmi pozitívny postoj, takže nevidím v tom problém. A čo sa týka ostatných hráčov, samozrejme, tréner je zodpovedný za výkony, tréner je zodpovedný za to, ako vyzerá hra mužstva, takže ak chceme, aby prebral za to zodpovednosť, musí si ten káder vybudovať on sám, samozrejme v rámci finančných možností, ktoré my mu poskytneme. Keď hovoríme o nejakej filozofii klubu, dá sa teda predpokladať, že zmluva s novým trenérom bude mať dlhšie ako jednosezónne trvanie? Ešte by som nešpekuloval, lebo toto nemáme ešte v tejto chvíli uzavreté. Čiže definitívu až zajtra. Dobre, zatiaľ sa pohybujeme len v teoretickej rovine, ale dnešný výsledok zasadania mestského zastupiteľstva otvára priestor pre komunikáciu so sponzormi. Je tu istá možnosť, že tímový rozpočet bude väčší ako v minulej sezóne a tým pádom aj kvalita hráčskeho kádra bude úmerná? Áno, tak jak sme to hovorili, je to nutné. Na základe respektíve z toho športového hľadiska, z športového pohľadu, vzhľadom na úroveň, akú slovenská extraliga vykazuje, je nutné, aby ten rozpočet bol vyšší a my sme ho navýšili o 100 000 eur v porovnaní so sezónou predchádzajúcou a sú to prostriedky, ktoré budú z 90% investované do hráčskeho kádra. Môžeme v túto chvíľu povedať, že 27. júla vykorčuluje A mužstvo na ľad? Určite ne. Vykorčulujeme až 2. augusta. Ďakujem za rozhovor.